Tento rok sa koná už 9. ročník akcie Stan sa na den viedkyní. Záujem o túto akciu rok od roka rastie. Byl jeden asistent, kluk a 2 studenti. Kluci, žádná děvčata. A že to je prostě velmi zajímavá věc, a to i děvčatům. Akcia Stan sa na den viedkyní sa koná pri príležitosti Medzinárodného dňa žien a dievčat vo vede. Cieľom tejto akcie je podporiť a motivovať študentky, ktoré sa zaujímajú o matematiku, fyziku, aby šli treba študovať technické a prírodovedné odbory. Chceme vlastne ukázať, že veda je tiež pre ženy, že sa toho nemusia báť. Snažíme sa im ukázať úspešné príklady a vedkyň, ktoré to zvládli, takže ich chceme motivovať a povzbudiť, aby sa pridali k nám.